Tak vám prajem krásny deň, znova sme pri videách, znova sme pri snoch a znova vám niečo porozprávam o snoch, ktoré sa mne snívajú, ale zároveň, keďže sme všetci v prepojení, môžu to byť sny alebo môže to byť návod aj pre vás, ak sa vám snívajú podobné sny. Takže vlastne moje sny môžu byť návodom. Pre mňa sú takým kompasom, už ako pre vás neviem, ale veľmi rada by som bola, keby ste sa aj vy svojimi snami začali viac zaoberať a našli nejaké súvislosti alebo nejaké kontexty v živote, ktoré vám ukazujú tú danú chvíľu, ktorú prežívate a ktorá sa vám už predtým zjavila v sne. Takže hľadajme súvislosti, hľadajme, prečo sa nám to deje a nájdime v sebe tú odvahu, aby sme dokázali sa podeliť so svojimi snami, aby sme dokázali zlepšiť svoj svet. Ak zlepšíme svoj svet, zlepšíme svet aj okolo nás. Takže mala som dnes také dosť zaujímavé sny, boli to až 3, vlastne 4 sny, ktoré, dá sa povedať, že naozaj boli silné a možno pre niekoho sú len také akože srandy alebo výmysly, ale pre mňa znamenajú niečo, čo ma posunie zase o krok ďalej. Verím, že aj vás, vaše sny takisto posunú niekam, kde by ste radi boli alebo kde by ste sa postupne dostali. Takže prvý sen sa mi sníval o mužovi. Je to muž z minulosti, nebudem už menovať ktorý alebo kde, ale pri ňom som sa cítila, že som ako keby bola vyhnaná z domu. Bývam v byte, ktorý je zložený z 3 bytov a žijú tam 3 rodiny. Zdá sa mi, že sme tam 3 slobodné matky s deťmi. Tak ten sen, aj vlastne keď som snívala niektoré sny, tak väčšinou sny znamenajú, že sa vám rozložia sny o minulosti, súčasnosti a budúcnosti, čiže vám dajú vedieť. Ja keďže som mala 4 sny, tak ten 4. by som povedala, že je taký nadčasový. A ten sen bol vlastne o tom, že by som povedala, že ako keby sa mi zobrazilo niečo, také ako ten trojbyt, také nadstavby a že som si cez tú minulosť už prešla a že vlastne som tam získala nejaké skúsenosti a napriek tomu, že som sa cítila sama a že som si prešla niečím, keď som sa musela postaviť na nohy, na vlastné nohy, tak ma to posilnilo. No a týmto by som tak v skratke aj možno aj skončila, lebo tieto sny potrebujú tak zvlášť rozobrať, aby som sa príliš nezamotala do toho jedného sna alebo do tých ďalších, aby mali nejaký súvis a nejaké súvislosti tieto sny. Tak ja by som teraz prešla na anielov a vlastne týchto snov, čo budú pokračovať voľne za sebou, dám v ďalších častiach, že čo znamenajú a čo znamená tá prítomnosť, čo znamená tá budúcnosť. No a dnes, keďže ten sen začal tak, že som našla tú vnútornú silu, tak vlastne aj karta s tým súvisí, je to vnútorná sila, je to boh Šiva, alebo je to vlastne on alebo ona, lebo Šiva môže byť ako božský otec, ale Šivu dokonca prirovnávali aj k nášmu Bohu, čiže my niekedy som stále, alebo väčšinou stále tvrdím, že každé náboženstvo má svojho Boha, ale v podstate je jeden Boh a je jedno, akému meno dáme. Dôležité je, že sme spätí, že cítime toho Boha v nás. A to je najdôležitejšie. Takže božský otec, ďakujem ti, že mi pomáhaš spolu utvárať môj svet. Základný význam. Dnes sa nám dostáva žehnajúcej podpory vesmírneho Otca. Máme v sebe moc utvárať svoj svet a mali by sme si uvedomiť, že táto sila pôsobí jedine vtedy, keď čerpáte z lásky. Zbavte sa všetkých pocitov, ktoré vám neprospievajú, a prežívajte požehnanie s vedomím, že Boh je dnes s vami. Keď zdieľate svoju lásku so svetom, máte veľkú moc. Ďalší význam. Boh a anjeli
nás vyzývajú k tomu, aby sme pôsobili ako mocní vodcovia poslovia lásky. Sú dva spôsoby, ako prijímať silu. Môžeme ju používať k zasievaniu strachu a získavaní prevahy nad druhými, alebo k vedeniu a posilovaniu seba i ostatných. Veďme vlastným príkladom a buďme tak silnými a láskavými vodcami, akých by sme svetu prijali. Sme mocní a plní lásky. No a niečo o Šivovi. Šiva je hinduistický boh moci a sily. Je najvyšším stelesnením postavy Otca a je známy svojou vodcovskou a ohnivou energiou. Je známy ako ničiteľ a kozmický tanečník. Ale je treba povedať, že predstavuje taktiež ďalší spôsob vyjadrenia lásky. Keďže je povolaný zničiť negatívnu energiu, ktorá v našom živote pôsobí a dokáže potom tento život osvietiť ako slnko. V tomto karetnom súbore sme sa zamerali ako na božského Otca, pretože nás podporuje a posiluje ako predstaviteľ našeho Otca na nebesiach, Boha. Takže vidíte, nielen ja, ale aj Kili Gray si myslí, že naozaj, že toto spojenie bohov je jedinečné a mali by sme naozaj byť priateľskí aj k iným božstvám, lebo jednota a láska spája a nie rozdeľuje, takže mali by sme naozaj naše božstva a naše božstvo sebe spájať a hlavne cez silu lásky, ako je to krásne v karte napísané. Takže ja vám takisto prajem do dnešného dňa veľa lásky, veľa porozumenia okolo seba, aby ste našli svoj vnútorný pokoj a hlavne lásku sami k sebe. Tak ahojte a krásny deň prajem.